Príjemný dobrý deň, milí poslucháči. Vítam vás pri ďalšej relácii Je to na tebe. Tak ešte raz pekný deň všetkým. Vítajte v ďalšej relácii Je to na tebe a môjim dnešným hosťom je Stanislav Ličko. Ahoj. Zdravím všetkých poslucháčov, zdravím ťa Igor, pravím pekný deň. Tak, trošku sme mali na začiatku technické problémy. Ja ešte chcem sa vrátiť k minulej relácii. Mal som jedno také fopa, že som nezdvihol telefón, tak ešte raz sa ospravedlňujem, nezachytil som to. Ak by v dnešnej relácii bol nejaký poslucháč, tak budem viacej na to pripravený. OK, takže Stano, vitaj v mojej relácii. Som veľmi rád, že si prišiel. Ja som sa s tebou stretol osobne prvýkrát na mužskom kruhu, mužský kruh stret. To je taká nová aktivita Stanova. A predtým som ťa trošku posledoval na internete, takže to je také ako keby jedno s druhým. Keby si sa mohol trošku predstaviť, čo momentálne robíš, čo je to tvoje to tvoje top a prípadne ako si sa k tomu dostal. OK, môžeme ísť na to. Ja sa zaoberám aktuálne tým, že uzdravujem medziľudské vzťahy a vzťahy partnerské. Založil som projekt novymuž.sk, kde vysielam podcast pravidelne každý piatok na rôzne témy, ktoré riešia muži, ženy. A primárne toto je to, čo chcem robiť. Chcem ľudí inšpirovať vlastným príbehom. Čiže je to ako keby moja realita, môj pohľad na tie veci, na to, čo som si v živote prežil. Tak chcem zdieľať s ostatnými. A či už sú to veci z partnerského vzťahu, alebo nejaké veci, ako sa posúvať v živote, ako riešiť možno také svoje vnútorné veci. A ako som sa k tomu dostal, ja som už na vysokej škole v podstate vedel, že asi pravdepodobne nebudem zamestnaný. Alebo ešte keď by som to úplne vrátil skôr, tak prvé začiatky takého podnikania začali možno v 13 rokoch, kedy som to mal veľmi blízko k takej technike a ja som inštaloval Windowsy, hej, po dedine ako 13-ročný. Vtedy už som si zarábal prvé peniaze a ako keby od tej mladosti som vedel, že pre mňa je veľmi dôležitá sloboda v tom zmysle, že určujem si sám, koľko pracujem, koľko zarábam a nemal som veľmi rád, keď mi hovorili, že musíš byť toľko a toľko hodín v práci a tak. Takže ja som si ako keby išiel to svoje od malička. No a veľmi mi v tom ako pomohol otec, že ma tak viedol k tej technike alebo k tomu technickému smeru, tak ja som aj vyštudovaný elektrotechnik, teda ITčkár, ale ja som proste za tie 10 ročia, čo sa tomu venujem, som zistil, že toto nechcem robiť, to ma nenapĺňa. V podstate aj keď som skončil vysokú školu v Brne, tak ja som zistil, že v tom korporáte nechcem byť, že ma to ako zväzuje a že chcem robiť niečo vlastné. To bolo možno rok 2013, ak si dobre spomínam. A vtedy som čítal taký článok nejaký, že tam sa písalo o online podnikaní, že sa dá dneska podnikať online, predávať nejaké produkty. Tak mňa to veľmi zaujalo a začal som si ako o tom zisťovať viac. A ja som už vtedy vedel, že chcem napísať nejakú knihu alebo predávať nejaký digitálny produkt. Tak vtedy vznikla taká túžba, ale nevedel som ešte, čo presne z toho vznikne. A postupne ako keby som si rozmýšľal, čo asi by som mohol ponúkať, s čom by som mohol poradiť ľuďom, tak
viac menej, ja som si sám prechádzal nejakým obdobím v tom partnerskom vzťahu, tak veľmi ma zaujímalo, že ako zlepšiť ten partnerský vzťah, či už oblasť komunikácie, alebo to, ako vnímame tie jednotlivé oblasti v tom vzťahu, jednak aj intimita, komunikácia, ďalšie veci. Tak ja som sa ako v tej oblasti začal vzdelávať, začal som chodiť na rôzne kurzy, kupovať si knihy, semináre, všetko možné. A postupne ako keby som zisťoval, že nás ako ľudí nikto nikdy neučil, ako máme fungovať v tom partnerskom vzťahu. A pritom je to bytostne dôležitá vec. Každý máme nejaký partnerský vzťah, alebo mali sme. A vnímam to tak, že pokiaľ toto nemáme usporiadané, tieto veci, tak potom doslova nie sme v živote šťastní. A toto je v podstate aj výsledok takej najdlhšej harvardskej štúdie, ktorá trvala, alebo ešte trvá viac ako, tuším, 80 rokov. A oni tam skúmali proste životy stoviek ľudí, alebo neviem, či už to boli muži alebo ženy, nepamätám si, ale proste tá hlavná esencia z tej štúdie bola, že zmyslom, alebo kedy sa cíti človek naplnený, je vtedy, keď má schopnosť vytvárať zdravé, láskyplné vzťahy medzi ľuďmi. A proste ani moc, ani peniaze, ani nejaké dobré štartovacie podmienky v živote na tom nezáleží. Tie vzťahy sú fakt dôležité. No a ja som si toto uvedomil na sebe, keď som pracoval na tom našom vzťahu. Tak v podstate som sa dostal až k tomu, že tie veci, ktoré som sa naučil, ja s mojou ženou, tak toto sú ako keby princípy, ktoré môže aplikovať každý do toho vzťahu. Sú to úplne jednoduché veci. A tieto veci chcem zdieľať s ostatnými ľuďmi, čo pomohlo mne. Preto píšem články, píšem knihy, najnovšie už mám aj knihu, ako ju pochopiť. Je to kniha kniha vhodná pre mužov predovšetkým, ale je to vhodné aj pre ženy. Tak chcem inšpirovať ľudí takto vlastným príbehom. Tak možno v krátkosti. Áno, ďakujem. Chcem sa ešte vrátiť. Ja tú knihu mám pred sebou. Som ju dostal ako darček, za čo ti ďakujem. A chcem sa ešte vrátiť k tomu, ty si spomínal vlastne, že po škole si hneď začal vlastne robiť na nejakých svojich projektoch, alebo si ochutnal trošku, že si išiel do toho korporátu, alebo že si sa začal, že si sa zamestnal niekde a potom zistil, že to nefunguje, že chceš robiť niečo svoje, alebo si rovno na to nabehol. To bolo ešte možno tak, ja sa kus vrátim do minulosti. Ja keď som mal 17, tak mne vlastne zomrel otec. A v tom období, ako keby finančne sme na tom neboli moc dobre. A my sme boli štyria súrodenci a hej, brat bol na výške, sestra tiež išla študovať. A ja som vtedy ako nemal inú možnosť, ako nájsť si prácu. Minimálne cez leto. Že doslova som bol nútený postarať sa o seba, už v tom veku. No a to mi dalo nesmierne veľa do života, že ako keby už aj ten otec nás naučil od malička, že musíme byť zodpovední a vedieť a sa postarať o seba, tak začalo to už vtedy, že ja som si našiel prvé brigády a tak. Vtedy v lete. Ale ja som už aj vtedy pochopil, že nikto tu ako mi nedá, ja neviem, zamestnanie, keď ja nemám nejaké znalosti, že potrebujem na sebe ako keby zapracovať, keď chcem niečo dosiahnuť. Tak v podstate už vtedy začal nejaký maličký sebarozvoj, ako nemal som vtedy veľa peňazí, takže som si maximálne mohol kúpiť nejakú knihu. Ale teraz, keď si spätne uvedomujem, tak veľmi ma formovalo prostredie, v ktorom som vyrastal. Keď som prišiel na výšku, tak tam boli chalani tiež, ktorí ako makali na sebe, čítali nejaké knihy a veľmi ma to ovplyvňovalo. K tomu sa ešte možno dostaneme, ale ja som si ako objavil, že to naše prostredie, v ktorom žijeme, vyrastáme, nás nesmierne môže ovplyvniť v tom zmysle, ako sa nám darí v živote. V podstate Jim Rohn, taký otec osobného úspechu, povedal, že sme primerom 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávame. Takže tak nejak to bolo. No a ja som si potom vyskúšal tú klasickú prácu a tam som po výške fakt bol asi 3 mesiace a povedal som si, že toto nie je pre mňa, lebo som počúval proste svoju intuíciu, svoj vnútorný hlas, že toto proste nechcem robiť.
A aj keď som nevedel presne, čo ešte budem robiť, tak som radšej bol v tom režime, že som nemal veľa peňazí, ale som hľadal, čo chcem skutočne robiť. Uh-huh. Malý moment, máme telefón, skúsim zdvihnúť. Dobrý deň, počúvam, Rádio Slobodný vysielač. A, tak nič. Asi som to nestihol, nevadí. Áno, to, čo si spomínal, že to prostredie ovplyvňuje to, kam sa vlastne poberieme, je veľmi to, s čím sa stotožňujem aj ja. A počul som vlastne o tom výskume, o tom harvardskom výskume, o tom veľmi dlhom. Myslím, že oni najprv začali s mužmi a postupne do toho pridali ženy a deti a tak. A naozaj zistili to, že bez ohľadu na nejaký finančný úspech alebo nejaké hmotné zabezpečenie, tá miera toho šťastia, oni ten výskum robili celkom pravidelne s tými ľuďmi, súvisela, priamo súvisela s tým, aké majú vlastne vytvorené vzťahy so svojimi blízkymi, so samým sebou a tak ďalej. A súhlasím s tebou aj s tým, že toto je presne vec, ktorú nás ako keby v škole neučia, okrem iných vecí, ktoré nás neučia. A to je to, z čoho všetko vlastne vychádza. Môžeme sa trošku dostať ku knihe, ak teda dovolíš. Ja som ju, chvíľku som sa tak odmočal, bo som si začal čítať vlastne odkaz ženám. Tak ako to ty vnímaš? Táto kniha je určená pre mužov prioritne. Čo v nej vedia nájsť? Aké aha efekty alebo aké aha momenty by mohli zažiť a čo v nej prípadne môžu nájsť muži. Ženy, sorry. OK. Primárne ja tam v prvej časti vysvetľujem také základy, ako vnímam ja takú partnerskú polaritu, čo je prirodzené pre mužov, čo je prirodzené pre ženy. Ďalej rozoberám tam rôzne typy, alebo ako pristupujeme ku komunikácii muži, ako komunikujú ženy. A je tam strašne veľa vecí, ktoré ako keby dobíjajú našu mužskú polaritu a samozrejme ženskú polaritu. Rozoberám tam zľahka aj intimitu, ako možno rozlišovať, aké potreby má v intimite muž, aké má žena. A veľmi taká dôležitá téma, si myslím, že sú tam rôzne jazyky lásky popísané, akým spôsobom môžeme vyjadrovať lásku, pretože toto často bolo aj u nás, nie že problém, ale že ja som napríklad niečo robil vo vzťahu, zabezpečoval som rodinu a ja som to vnímal ako prejav lásky. Ale ako moja partnerka, tak ona napríklad vníma prejavy lásky inak. Hej, napríklad dotykom, alebo proste každý máme iný jazyk lásky, o tom je aj veľmi dobrá kniha 5 jazykov lásky, ale ja som ešte ako keby rozobral to z iných pohľadov, tak toto vnímam ako zásadnú vec v každom vzťahu, aby si každý vedel odkomunikovať, že aké má potreby v tej láske. Aby vedel doslova povedať návod na seba, že miláčik, keď proste urobíš tieto domáce práce, tak nesmierne budem cítiť lásku od teba a vedieť komunikovať o tom otvorene, ako to mám ja. Ale nie s tým, že útočím na toho druhého, že keď ma nebudeš hladkať, tak ťa nebudem milovať, ale skôr takým štýlom, že ja to mám takto, ja sa cítim milovaný vtedy a vtedy. Ako to máš ty? Tak toto je možno taký jeden pohľad na tú knihu. Ty si to zisťoval, čo sa týka tých jazykov lásky, lebo to je taká zaujímavá téma. Ja som sa tiež o tom dozvedel až nedávno. Asi 4 alebo 5 rokov dozadu a tiež to bol taký aha moment pre mňa, že som nechápal, že moja partnerka nechápe, že ja pre ňu vlastne niečo robím a k nej to nejako nedochádzalo. Ale ja som to hovoril svojim jazykom lásky. Malý moment, ja skúsim znovu zdvihnúť. Počujeme sa. Dobrý deň. Igor Michal pri telefóne, Slobodný vysielač. Viete čo, vy ste včera vysielali za Harabinom? Nie, ja som nevysielal, ja mám iba každú druhú stredu reláciu, je to na tebe a momentálne ste v živom vysielaní, tak neviem, či máte nejakú otázku. To nie, ďakujem. Ja som chcel úplne niečo veľmi zaujímavé sa opýtať. Ja som si myslel, že sa môže, akože ste zamestnanec bežný, že mi dáte nejakú informáciu, ktorú potrebujem, ale ja nechcem ísť do živého vysielania. Dobre, tak vám prajem pekný deň, majte sa. Aj vám, dovidenia. Tak, prvý telefón.
Ja som takisto tie veci vlastne zistil na sebe a s tým, že vlastne partnerka mi dávala spätnú väzbu, že k nej to nejakým spôsobom nedochádza a ja som bol v tom, že ja vlastne robím úplne všetko to, čo je najlepšie pre ňu. A potom sme si to nejakým spôsobom vyjasnili, pochopili a je to veľké taká úľava, že aha, tak ona to má takto, ja to mám takto, obidve veci sú v poriadku, len to treba vlastne vedieť a treba o tom trošku pohovoriť alebo prípadne si niečo prečítať alebo zažiť. Je kniha, ktorú si napísal, ako ju pochopiť pre mužov, ktorí cítia, že majú v partnerstve nejaký problém alebo že sú v kríze, alebo máš taký pocit, že v každom momente je čo vylepšovať? Ja to vnímam tak, že učíme sa celý život. Nie je to tak, že vyjdeme školu a sme už kompletní. A knihu primárne, ja by som povedal, že je vhodná pre každého, kto chce rásť v živote alebo v tom partnerskom vzťahu. A doslova pre nás mužov je ako, ja to tak vnímam, dôležité pochopiť veci, ako sa veci majú. Často sme viac v tej hlave, ako keby logicky, analyticky a tak. A myslím si, že každý muž pozná situáciu, že nechápe, prečo žena sa správa určitým spôsobom. Prečo napríklad v určitom období mesiaca je taká a potom je zrazu iná a potrebujeme to ako keby logicky uchopiť. Tak ja som sa zameral na také úplne bežné situácie, praktické rady z bežného života, ktoré riešime všetci, aby proste muži lepšie chápali tie ženy a dokázali sa povzniesť napríklad na nejakú situáciu, aby si nebrali veci osobne. A zároveň dávam tam aj možno taký pohľad pre ženy, že aby zase aj oni pochopili možno ten mužský svet, lebo predsa často sa nestretneme v tom, v tých našich svetoch a úplne jednoduchý príklad, keď muž príde z práce a potrebuje si trocha vydýchnuť a žena na ňo tam už čaká v tej plnej sile s deťmi a neviem čo všetko, tak proste aj toto vedieť odkomunikovať, že muž potrebuje si napríklad nájsť ten čas pre seba, prečítať si noviny alebo ísť na prechádzku, alebo každý má niečo svoje. A tá žena tiež potrebuje pochopiť ako keby túto našu mužskú potrebu. A zase ďalší príklad možno takej komunikácii, že ženy často rozmýšľajú na hlas a úplný základ vnímam tak, že my muži chceme poskytovať tie riešenia, všetko vyriešiť, každý jeden problém a tá žena sa často chce možno len vyrozprávať, ako sa cez deň mala, čo zažila. A my hneď tam ako muži dávame nejaké riešenia, toto urob takto, toto takto a potom tam vzniká nejaký nesúlad. To sú úplne také jednoduché príklady, o ktorých viac do hĺbky píšem v knihe, ale nebude to asi priestor na všetko. Mm-hmm. Ani to nie je účelom. Ja som veľmi rád, že sa mi darí akoby pozývať do relácie ľudí mladých, ľudí, ktorí sú veľmi aktívni, ktorí sa neboja tvoriť a ktorí sa neboja dať to vonku. Toto je tvoja prvá kniha, predtým si mal vlastne nejaké e-booky. Ja ako posledných 5 rokov, dá sa povedať, sa zaoberám takým intenzívne sebarozvojom. Som spomínal, že som chcel už niečo predávať, tak mňa, ako každého chlapa, si myslím, že to tak je, tak veľmi zaujíma sexualita. Proste nielen vzťahy, ale sexualita, tak som absolvoval niekoľko výcvikov o vedomej sexuality, partnerskej intimity, tantrické výcviky a tu som úplne sa mi zmenil pohľad, ako vnímame sexualitu, ako ju vnímam ja sám vo svojom vnútri a objavil som aj veľa takých škodlivých programov, ktoré často mávame buď s filmov, alebo často mladí muži dneska sa nevzdelávajú o sexualite inak ako v pornografii. Tak ja som chcel tiež trocha presvetliť tieto oblasti s tým, že som začal o tom písať články a napísal som dve digitálne knihy o tomto. Jedna je o mužskej sexualite, jedna o ženskej a dajú sa nájsť na majstervposteli.sk. To je taký môj úplne pilotný projekt, ktorý som vytvoril ešte pred 4 rokmi a v podstate tam už sa predalo viac ako 1400 týchto kníh. Takže ak to niekoho zaujíma, kľudne si to pozrite. A hovorím, jedna je skôr zameraná tak na mužov, jedna pre ženy, teda na ženy. Uh-huh. Je to veľmi
taká zaujímavá téma. A musím povedať, že trošku ťa aj obdivujem v tom, že si mal odvahu ako keby do toho ísť, lebo každý muž samozrejme chce byť majster v posteli a každý chce byť ten najlepší milenec. Je ťažké ako keby vyjsť vonku na trh s tým, že o tom budeš písať alebo o tom budeš hovoriť a byť vlastne akoby konfrontovaný s tým, že muži budú mať nejaké rečičky, ženy budú mať rečičky a tak ďalej. Čiže ťa obdivujem v tom, že si to dal vonku a že si to vlastne dokázal. Máš nejakú spätnú väzbu na tie online tréningy alebo na tie e-booky od svojich klientov alebo čitateľov, respektíve ty sa stretávaš vlastne s mužmi v nejakej skupine? Takto ja ešte sa možno vrátim trochu k tej otázke, že nebolo to úplne ľahké pre mňa vyjsť s tou kožou na trh. Mal som tam určité obdobie, kedy som proste mal problém si dať fotku na web. Že to nebolo úplne samozrejme tak od začiatku, čiže som si potreboval prejsť nejakými vnútornými posunmi vo svojom živote. No a ale veľmi ma to ako posunulo vyjsť z tej takej zóny komfortu, že doslova chcem sa niečomu venovať a mám nejaké programy v hlave, že proste, ktoré mi bránia v tom, tak potreboval som prevziať zodpovednosť za seba, že chcem do toho ísť naplno, tak musím prekonať nejaký strach, že budem odmietnutý, že ma niekto vysmeje, alebo to je proste to moje, ten môj postoj k tomuto. Tak toto bol možno taký začiatok, ale keď sa vrátim k tej spätnej väzbe, ja po každom, keď si niekto zakúpi tú moju digitálnu knihu, tak posielam po 14 dňoch taký dotazník. Dneska už tam mám možno nejaké stovky tých rôznych príbehov a spätných väzieb. Tak môžem povedať, že 80 alebo až 90% je takých, že tí ľudia o týchto veciach čítali prvýkrát a nesmierne im to otvorilo oči, že aha, aj takto sa dá fungovať v sexualite, aj takto sa dá fungovať v tej a v tej oblasti, aha, aj ženy to majú takto inak, ja som si to myslel, že to je inak, takže dostávam pozitívne ohlasy a z čoho mám veľkú radosť, keď mám nejaký zlý deň, že mám pocit, že sa mi nedarí, tak si mám taký zvyk, že si prečítam tie ďakovné e-maily, ktoré mi chodia a nesmierne ma to posúva. Samozrejme, nájde sa pár ľudí, ktorým to nesadne. Není to pre každého, ja ani nevravím, že to je pre každého, ale ja robím takú vec, že chcem byť férový a dávam 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí na všetky moje knihy, takže ktokoľvek, keď není spokojný, tak môže si doslova zdarma vyskúšať tie moje produkty, či im to niečo dá. Keď im to nič nedá, ja úplne v pohode vraciam peniaze. Nemám s tým problém. Áno, je to taká, keby som povedal, citlivá téma. Mnoho mužov, ako si povedal, a ja mám tú skúsenosť s mojou partnerkou, takisto sa venujeme témam vzťahov a témam sebapoznania vlastne na našich seminároch. Čiže ja takisto mám skúsenosť, že mnoho mužov má skúsenosti so sexualitou trošku také akoby zadržané, že samozrejme každý ako vchádza do puberty, tak prechádza tým, že sa začína sám akoby poznávať a obyčajne keď sa sám poznáva a chlapci všetci to poznajú, si hľada nejaký taký kútik, kde by sa mohol zašiť a je to celé také v takom strese, že či ma niekto prichytí alebo niečo, čiže už je tam prvé také, že je to niečo také, je to dobré, alebo je to zlé, alebo čo to je vlastne. A potom ďalej vlastne veľmi skoro, najmä dnešné deti prichádzajú do styku s pornografiou, kde je to niečo, s čím by sa asi nemali deti stretávať, a nie že deti, ale celkovo pubertiaci stretávať bez toho, aby im o tom niekto niečo vedel povedať. V súčasnej dobe je veľmi ťažké tomu nejakým spôsobom zabrániť, keď jedným kliknutím si dieťa, ktoré má povedzme nezabezpečený mobil a sa tam dostane veľmi ľahko. A tam je to, tam potom preberajú tie také vzory veľmi technické a veľmi také, že čím viac, tým lepšie, čím väčšie, tým lepšie, čím väčšie divadlo, tým lepšie a tak ďalej. A mnoho chlapcov sa potom, keď sa dostane vlastne do toho ich sexuálneho života,
cíti taký frustrovaný, že im to ako keby tak nejde alebo niečo. Ja sám musím povedať, že som, čo sa týka sexuality, nejak hĺbšie do toho prenikol alebo začal pociťovať veci, o ktorých sa častokrát píše akoby vedomé milovanie alebo nejaké iné milovanie až povedzme 5 rokov dozadu, hej, čiže až po mojej 35-ke. A dovtedy to bolo také, že som si myslel, že áno, toto je to, ale potom som už zistil, že to nie je úplne tak. Takže je to téma veľmi potrebná, veľmi užitočná a veľmi doporučujem každému, aby si veľa o tom čítal. Ja som veľmi rád, že Stano, chlapec z Horehronia, myslím. Tak. Sa na to podujal, lebo samozrejme tých kníh je a tých informácií je celý internet, je toho strašne veľa, ale nie je dôležité vlastne od koho to vezmete, je dôležité, aby vám ten človek s vami trošku zarezonoval a vtedy tú informáciu viete vlastne prijať. Takže veľmi odporúčujem, odporúčam vlastne všetky veci, čo sa tohto týkajú a určite Stanové. Ešte raz, kde ich vedia nájsť? Ja mám ten pilotný projekt majstervposteli.sk, to je tiež opäť pre mužov, a tento najnovší projekt novýmuž.sk. Tak, vítajte späť. Dnešná relácia Je to na tebe s môjim hosťom Stanislavom Ličkom. V relácii Je to na tebe sa venujem témam, ktoré súvisia so seba rozvojom a hlavným takým hlavnou témou, ktorú ja mám najväčší záujem, je to, akým spôsobom neostať tým životom nejakého vedený, len tak hore-dole, ale akým spôsobom je možné zobrať tú zodpovednosť za svoj osud do svojich rúk, akým spôsobom sa s tým dá nejakým spôsobom naložiť a viesť a žiť si život podľa našich predstav. A všetci hostia, ktorých pozývam, sú preto tu, lebo im sa to podarilo. Chcem sa spýtať, Stano, tvojim takým, ako som to zachytil teda po vysokej škole, proste si sa začal venovať tomu, čo ťa nejakým spôsobom niekam ťahalo. Začal si sa v tom vzdelávať, začal si čítať knihy, začal si to žiť a keď si to začal vlastne žiť, tak si to začal odovzdávať ľuďom. Tento mechanizmus je veľmi podobný u všetkých hostí alebo mnohých ľudí, ktorí sa akoby v online biznise, či už s formou nejakého YouTube alebo e-bookov alebo klasických kníh alebo natáčaním rôznych relácií vlastne zaoberajú, že tá cesta je veľmi, veľmi podobná alebo skoro rovnaká. A človek si tak povie, že však to by mohol vlastne spraviť každý. Čiže čo ty vidíš také kľúčové, prečo sú povedzme tí stovky ľudí, ktorí sa o to pokúšali a neboli úspešní a potom sú niektorí, ktorí boli úspešní. Ako napríklad ty. Prvá vec, čo ma k tomu napadla, je, že pred chvíľou cez pesničku sme si povedali takú vetu, že rastieme mimo zónu komfortu alebo skrz nejaké výzvy v živote. A vnímam to tak, že tí ľudia, ktorí sa nevedia pohnúť v živote, tak často sa nevedia pohnúť ani v malých veciach. Napríklad povedia si, že chcú začať každý deň cvičiť 10 minút, ale proste neurobia ani takýto malý krok, alebo chcú, ja neviem, prestať fajčiť, alebo to je jedno, alebo zaviesť nejaký nový návyk, tak oni majú problém už teraz. Ale chcú robiť tie veľké veci a sa čudujú, že sa to nedá. A že im to nejde. Že prečo? Tak ja úplne tiež som začal robiť také maličké veci, že proste napísal som článok, hej, alebo založil som si ten blog, začať proste sa posúvať v tých malých veciach. A ešte, ako sme na začiatku spomínali, tak veľakrát nás formuje to prostredie a keď aj to prostredie nemám, napríklad rodičia ma nepodporujú, kamaráti sú takí, čo chodia do krčmy, alebo nejakým spôsobom sa neposúvajú, tak OK, tak kúpim si audioknihu, dám si ju do auta. Ja budem ju počúvať, obklopím sa tými ľuďmi, nie tak, že sa s nimi budem stretávať, ale aspoň si kúpim tú knihu. Takže toto je možno úplne taký začiatok, že vo svojom vnútri sa sám rozhodnem, že ja to chcem robiť inak. Áno. Veľmi dôležité, ako si spomínal, sú vlastne tie návyky, že vytvoriť si nejaký návyk a môže to byť veľmi úplná ako keby maličkosť a ísť po tom návyku
a trošku sa tak ako keby uspokojovať tým, že sa mi to určitú dobu darí, hej, dôležité je samozrejme vytrvalosť, to je ako s cvičením. Nestačí si jedenkrát, dvakrát cvičiť, ale tie výsledky sa dostavia po určitom čase. A tento návyk vlastne sa dá potom preklopiť na čokoľvek v živote, si spomenieme. Ja sa chcem spýtať, ty si sa ako dostal k tomu tvojmu, k tej tvojej téme, alebo k tomu tvojmu, čo ťa najviac baví a začal to robiť? Mal si viacej takých pokusov, že si skúsil niečo iné, alebo si išiel do nejakého sebapoznania a spravil si si nejaký test svojich silných stránok, alebo ako si na to šiel? Alebo si šiel jednoducho to, čo ťa baví? No, aby bolo jasné, mne toto, čo robím, teraz nie je môj prvý projekt. Ja už mám za sebou viac projektov, ktoré doslova nevyšli, ktoré skrachovali. A ja som aj prišiel o nejaké peniaze v nich. Mali sme proste internetový obchod s elektronickými cigaretami ešte na vysokej škole. To tiež išlo vlastne do straty. Potom sme... Čo som to ešte robil? Aha, chceli sme založiť pozitívne noviny alebo pozitívne spravodajstvo v Čechách, ešte keď som žil v Brne, tak sme chceli robiť takýto portál, na ktorom sme chceli predávať reklamu. To v podstate taktiež nevyšlo. S tými ľuďmi sme sa nejak rozišli. To bol ďalší projekt, ktorý mi nevyšiel. Potom som ešte predtým sa pokúšal predávať v priamom predaji v nejakej firme. Boli to produkty proste zdravej výživy. To mi doslova tiež nevyšlo, takže ako ja mám za sebou niekoľko neúspechov a ešte možno sú tam ďalšie také menšie, že nie je to tak, že ja proste urobím nejakú vec a hneď sa mi to bude dariť, to nie. Potreboval som si prejsť vlastne tými skúsenosťami, za ktoré som vlastne dnes vďačný, lebo mi ukázali, že toto nechcem robiť ani toto. A ja to neberiem teraz akože niečo zlé, že som prišiel o peniaze, ale skôr mi to ukázalo tú cestu, že čo v skutočnosti chcem robiť. No a ešte možno, keby som sa dostal k tomu, čomu sa venujem teraz, tak je to tak, že posledné 2-3 roky som fakt netušil, čo je pre mňa dôležité, čo chcem bytostne robiť, čomu sa chcem zo srdca venovať, zasvetiť tomu nejaký čas svojho života. Tak ja som na toto doslova hľadal mentorov a ľudí, ktorí sa tomuto venujú a ktorí mi pomôžu na tejto ceste mi ukázať cestu, lebo toto celkovo sa mi osvedčilo ako dobrý prístup k životu, že v tej oblasti, ktoré nie som dobrý, tak si nájdem človeka, ktorý je v tej oblasti dobrý a buď mu nejakým spôsobom pomôžem alebo si zaplatím jeho mentorovanie. Nebudem vymýšľať koleso od znova, ale nechám sa mentorovať od ľudí, ktorí už tú cestu prešli. Tak ja som napríklad absolvoval taký, volá sa to prechodový rituál, alebo Vision Quest. Je to 10-dňový pobyt v lese, alebo proste v nejakej prírode, kde sa hľadá skutočne tá moja cesta, čo chcem bytostne robiť, prečo som tu na tomto svete. A je to ako veľmi, ja to tak vnímam, užitočná vec zastaviť sa na chvíľu v tom úspechu, v tom takom rýchlom živote, nájsť si čas na seba, stíšiť sa a nájsť tie odpovede vo svojom vnútri. To je taká vec, ktorá napríklad mne funguje. Tiež nevravím, že to je pre každého, ale vnímam to tak, že keď chcem nájsť to, čo mám robiť, tak sa potrebujem vedieť zastaviť a stíšiť. Čo je veľmi dobrý spôsob na tomto Vision Queste napríklad. To bola celkom taká hlavná téma aj minulej mojej relácie s Michalom Drienikom, ktorý sa hodne veduje meditáciám a tiež v podstate niečo takéto opisoval, že áno, on si chvíľku tak pomedituje a potom vlastne príde, ako keby ten sa napojí na zdroj, každý si to môže vysvetliť, ako chce. A jeden môj kamarát hovorí, že ja tomu celému nerozumiem, že napojí sa na zdroj a tak a z vesmieru ťahám. Proste je to, pre mňa je to v podvedomí a z podvedomia mi niečo príde. Niekto na to používa pobyt v lese, niekto, ako si ty spomínal, ide fakt do toho, že ide za tú zónu komfortu a pri tom 10-dňovom, ty si mal aj jedlo za sebou, či si všetko? Tam to bolo tak, že 4 dní sme mali prípravu, tam bolo normálne jedlo. A potom 4 dní sme boli v lese bez jedla, tam sme mali iba vodu a nejaké základné veci na prežitie, ako je spacák a plachta nejaká a tak. Pardon. Nemali sme tam žiadne mobily, žiadne knihy, rádia, nič, čo by nás mohlo vytrhávať. Uh-huh. A boli sme v podstate na jednom mieste, že sme nechodili po tej krajine.
aby sme z toho procesu nevychádzali. Takže bolo to fakt jediná príležitosť za posledné desiatky rokov sa vstíšiť pre mňa v tom živote a nájsť si ten priestor pre seba. Je to tak. Tam potom vlastne tá tvoja cesta, ako si to zhrnul, je, že keď si to vlastne objavil, našiel si človeka, ktorému to funguje, ktorý je v tom dobrý majster a tak ďalej, a od neho si sa vlastne učil a potom si sa snažil to aplikovať do praxe, tak? Ja som v podstate už dneska môžem povedať, že nejaké desiatky rôznych seminárov, či už to bolo NLP, neurolingvistické programovanie a ďalšie iné spôsoby osobného rozvoja, tak každý mentor alebo líder mi dá vždy iný pohľad na tieto veci, ale tak či tak môžem povedať dneska otvorene, že tie veci sú veľmi podobné, keď sa dostaneme k tej podstate. V podstate toho, že často aj tie odpovede máme vo svojom vnútri, keď vyniesieme nejaké odpadky, ktoré tam máme nahraté počas toho života, ako na nás vplýva škola, výchova, rodičia, neviem čo všetko. Keď si to upracem v sebe, tak potom si to môžem nastaviť tak, ako to chcem ja, že nemusím byť uzavretý v tých vzorcoch, ako žili napríklad moji rodičia, alebo to okolie, kde som vyrastal. Je to tak, ja teda mám na to veľmi podobný názor a takisto som bol na viacerých seminároch z viacerých rôznych oblastí a v zásade po určitom čase, keď človek vlastne chodí na tie semináre, tak zistí, že každý v podstate hovorí o tom istom alebo veľmi podobnom, len každý má tú svoju nejakú cestu, tú svoju techniku, ako sa k tomu dostať. A v podstate je to furt vlastne to podobné, že dostať sa k tomu svojmu zdroju, k tomu svojmu najlepšiemu, čo vo mne je, upratať si tú cestu, ísť vlastne cez to, čo ma vlastne brzdí, pozrieť sa na to, čo ma brzdí a potom vykročiť a robiť. A potom je tam to, čo si ty spomínal, že akcia, vytrvalosť a robiť to proste dovtedy. Mňa zaujalo to, že ďakujem ti teda, to som zabudol povedať, za tie tvoje fuck-upy. Tie príklady, lebo je to veľmi dôležité. Dokonca som zachytil, že už je aj taký akoby seminár. Fuck up night sa to volá. Tam chodia ľudia, nie že motivovať, a tam chodia hovoriť o tom, čo sa im nevydarilo, že toto sa mi nepodarilo, toto sa mi nepodarilo, toto. Ale samozrejme, väčšinou tam teda chodia ľudia, ktorí sú nakoniec úspešní, takže oni síce hovoria o tých svojich fuck upoch, ale tým, že ich ľudia tam vlastne vidia, tak im je jasné, že cez to prešli. A ty si tiež spomínal, že tá cesta nebola taká, že si zameditoval v lese, teraz ti niečo prišlo, bum, spravil si spravil si webovú stránku, hodil si tam nejaký e-book a tisíce milióny sú na stole. Že nemá to, a ja som teda ešte nestretol niekoho, kto by to tak mal. Každý si prešiel tými svojimi. A je zaujímavé, že ty si sa cez viaceré tie pády, tie tvoje fuck-upy dostal. Myslíš, že to je akoby tým, čo ťa ovplyvňovalo v detstve, alebo tým, čo si sa už potom učil ako v rámci tvojho sebarozvoja? Vnímam to tak, že ako veľa vecí, ako fungujeme v živote, sa udeje v detstve. Že dá sa tam doslova, nastavuje sa nejaký vzorec, ako fungujeme. Aj keď som o tom čítal nejaké knihy, tak tých prvých 6 rokov je fakt dôležitých pre ten vývoj, ako fungujeme celkovo. Takže toto je jedna vec. Druhá vec, keď si to uvedomím, tak môžem sa opýtať sám seba. Idem byť obeť toho, ako sa ku mne spravili rodičia, alebo prevezmem tú zodpovednosť a za to, ako sa mi v živote darí. Hej, vyhrnem si tie rukavy a budem robiť tie malé kroky, lebo to ma tak teraz napadlo, že a ako zjem slona. No, hej, ako napríklad napíšem knihu, keď si to predstavím, ako toho veľkého slona, tak zjem ho po kúskoch. Nemôžem ho zjesť naraz. Tak presne tak som postupoval s touto mojou knihou, že každý deň som si našiel priestor, u mňa konkrétne ráno o 5, kedy malý Ríško spí a moja žena tiež spí. Ja som mal vtedy každý deň hodinku priestor na to, aby som mohol písať v kľude, v tichosti. A každý deň som dal tomu hodinku. Uh-huh. A takto som postupoval v podstate dlhé mesiace a mne to už prišlo doslova ako návyk, že keď som to nerobil, tak som bol doslova nahnevaný na seba, že dneska som nepracoval na knihe. Uh-huh. Takže ako
Je to o tej zodpovednosti, či chcem byť obeť, alebo vyhrnem si tie rukavy a idem zamakať na sebe. Áno, je to také veľmi... Človek si hovorí, ja to viem teda z vlastnej skúsenosti, že áno, ja nebudem tá obeť, nebudem sa tu ľutovať a nepojem do tej depresie a tak, ale čas od času sa to stane a aj mne sa to stáva a je to také veľmi akoby lákavé, alebo ja neviem, že je to veľmi ľahké do toho spadnúť a sťažovať sa na všetko a ľutovať a nič sa nedá, tak, ale už trošku náročnejšie je to akoby prekročiť. Dostali sme jednu otázku, tak sa jej môžeme povenovať mailom, píše nám Iveta. Dobrý deň, stretla som sa u kamarátky s podobným problémom, ako ste spomínali na začiatku. Priateľ sa jej dostatočne nevenoval, lebo sa venoval vedľa v izbe svojmu malému vynálezu a keď mu dávala najavo svoju samotu, aj keď jej pri nej, hovoril jej, že vetor robí pre ich, nich a ich budúcnosť. Skončilo to samozrejme zle, priateľ sa nezmenil, neskôr sa vydala za muža, s ktorým sa v súkromnom čase spolu starajú o malý domáci zvernec a dá sa povedať, že je spokojná. Raz som poznamenala, že žena si podvedome vyberá takého muža, ktorého dokáže ovládať. Súhlasila s tým aj pred svojím mužom. Súhlasíte aj vy? Tak je tam ako keby viacej takých akoby tém a otázok. Prvé, teda ak môžem ja, čo ma zaujalo, že keď žena dáva niečo najavo svojim ženským spôsobom, či už hysteriou alebo iným spôsobom a muž sa akoby nechytá, dlhodobo sa nechytá, tak tam veľmi nie je akoby cesta, hej, ten muž to nepochopí, teda z môjho pohľadu to nepochopí, takže tá žena mu to bude vysvetľovať. Ten muž to môže pochopiť tak, že mu to dojde akoby samému. A keď mu to nedojde, tak hold, sa veľmi s tým asi nedá nič robiť, čo bol aj tento prípad. Ako to vnímaš ty? Rád by som zareagoval na toto, pretože je to tiež téma, ktorú tiež riešim v mojej knihe. V podstate ženy, ako si aj ty povedal, pristupujú v tej komunikácii k mužom tým ženským spôsobom. Že môže sa chcieť ona zblížiť s tým mužom, ale bude ho kritizovať. A muž to okamžite vypne, pretože vtedy sa cíti, ako keby s ním komunikovala jeho matka. Absolútne nebude prijímať tie informácie o tej ženy. Tak v podstate ženy sa tiež potrebujú možno naučiť komunikovať inak, aj s tými svojimi mužmi. A druhá vec je, že muž, ako keby, ja to tak vnímam, že sa dokáže veľmi ľahko dostať do nejakého štádia, že veľa času a energie venuje tomu svojmu projektu, až doslova na úkor tej rodiny, tej ženy, že určite je lepšie nájsť si aspoň hodinku denne, ktorej sa naplno venujem tej žene, proste vnímam, som tam s ňou, neriešim v hlave projekty, ani mobil, ani nič. Ale proste lepšie je podľa mňa hodinka vedomej prítomnosti s tou ženou, ako keby som bol 5 hodín s ňou, akože by sme boli spolu, ale v hlave som niekde inde. A aspoň u mňa to takto funguje, že viem to odkomunikovať potom s tou ženou, že pozri, teraz mám viac práce, potrebujem sa zamerať na toto. A potom samozrejme musím si vedieť vyhradiť čas, napríklad, že stravíme víkend niekde bez detí alebo niečo podobné. A podľa mňa taký ten work-life balance úplne nefunguje. Proste raz potrebujem zamakať na tej firme a potom zase o 2 dni možno potrebujem zamakať na vzťahu. Aspoň podľa mňa to je takto, takže ak to niekomu funguje inak, OK, ale ja to vnímam takto. Áno, to je aj z môjho pohľadu veľmi široká a veľmi taká diskutovaná téma, že koľko doma, koľko v práci a tak ďalej. Z môjho pohľadu takisto sa veľmi stotožňujem s tým, čo si ty povedal. Každý sme iný, každý to máme inak, každý to inak potrebujeme. Z môjho pohľadu je jasné, že a z tej skúsenosti, ktorú mám zo seminárov, kde som sa bavil povedzme aj s mužmi, aj so ženami, žiadnej žene by sa nepáčil muž, ktorý nemá akoby to svoje poslanie, ktorý len tak si chodí do roboty, potom sa vyvalí dať je k utelke, otvorí si pivo a nič. A
toto by žiadna žena nechcela. Na druhej strane taký muž, ktorý má to poslanie a ktorý maká a v tom v tej domácnosti povedzme menej, potrebuje takisto trošku vybilancovať to, že už keď je v tej domácnosti, tak ako si ty povedal, že vedome naplno zamerať pozornosť, teraz som ja a moja žena a teraz všetko ako keby odložím bokom a vedie to ako keby si užiť. Byť v tom prítomnom okamihu. Teraz som prítomnom okamihu so ženou. To je ako to isté ako s deťmi. Aj. Darmo idem s synom alebo s kýmkoľvek vonku s dcerou, keď držím mobil a on sa tam niekde hrá, že som povedzme mimo. Preto dieťa je lepšie, keď som povedzme 15 minút s ním a som úplne naplno a vnímam všetko, čo sa mu deje, zapojený som, reagujem a tak ďalej. A tá druhá časť otázky, či si žena podvedome vyberie muža, takého muža, ktorého dokáže ovládať, to ťažko povedať, teda ťažko mne akoby reagovať na túto otázku, že si vybere muža, ktorého vie ovládať. Skôr si myslím, že nie. Z môjho pohľadu si vybere to, čo zažila. Buď si teda vybere otca, v zmysle toho akože podobného otcovi, a niekedy si vybere úplný opak otca. To je podľa toho ako. Ale keď si to potom pozerajú tie ženy vlastne spätne v tom živote a prechádzajú si tým, že áno, vybral som si muža, áno, to už z niekade opoznám, áno, zažíval som to v detstve, áno, robil to môj otec a dookola sa im to vlastne opakuje, tak ide aj o to, že pritiahnuť do života si môžem takého muža, takého partnera alebo aj také veci, čo zo mňa ako keby ide, čo vyžarujem. Čiže niekedy dôležité sa na to pozrieť aj to, že čo tá žena vyžaruje, čo z nej ide, takého muža si pritiahne vlastne naopak. Ako to ty vnímaš týmto pritiahnutím si? Vrana k vrane sa dá, sa hovorí. A tak nejak to vnímam, že či už je to muž alebo žena, veľakrát sa stane, že tí muži tiež túžia po nejakých krásnych a nádherných ženách, alebo majú vysnívaný nejaký model svojej ideálnej partnerky, ale nekladú si otázku, že čo jej ja môžem ponúknuť, čo jej ja dám, aké hodnoty, aké kvality. No a to isté podľa mňa platí aj o ženách. A ešte možno taký pohľad, že koho si hľadá žena, tak na tej podvedomej úrovni podľa mňa väčšina žien chce toho najkvalitnejšieho samca, takže určite sa neuspokojí s nejakým chlapom, ktorého môže ovládať a manipulovať, podľa mňa. Takže ja si myslím, že keď nájde takého, ktorého môže ovládať a manipulovať, tak ju to veľmi rýchlo prestane baviť a bude hľadať nejakého hodnotnejšieho chlapa. Je to tak, nebavilo by ju to. Stano, čo chystať? Čo chystáš v najbližšej dobe? Čomu sa ideš venovať? Vydal si teda knihu, máš asi bol nejaké úspešné veci, niečo si uzavrel. Čo ďalej? Teraz s chlapmi z jedného výcviku, mužská sila, sme začali Bystrici organizovať mužské kruhy. Dneska zrovna je druhý mužský kruh na tému Dobrý chlapec. Takže toto chceme ako pravidelne raz do mesiaca robiť takéto mužské kruhy, aby sme vytvorili bezpečný priestor, kde môžeme zhodiť masky, kde sa nemusíme hrať na tohto máke auto, ale otvorene a autenticky komunikovať o tom, ako sa veci majú v našich životoch. Toto je jedna vec. A druhá vízia tak na najbližších 5 rokov je vytvoriť mentoringový klub, ktorý bude na webe Nový muž. Už teraz sa tam dá ako keby prihlásiť do nejakého čakacieho zoznamu. Bude to klub, kde chcem sa o tieto moje myšlienky, moje životné príbehy deliť s ostatnými, ako si ja prechádzam životom a tým, čím si prešiel, tak inšpirovať vlastne ostatných ľudí. Bude to oblasť partnerských vzťahov, osobného rozvoja, životného poslania, to, ako sa mi darí celkovo v živote, prezatie nejaké zodpovednosti za to, kto som, ako sa mi darí. Takže toto bude primárne ako online program, ale plán je taký robiť a samozrejme živé stretnutia, či už 2-krát ročne, 4-krát ročne, to uvidíme. Každopádne ja vždy na začiatku takejto vízie vždy vidím len cestu, teda nejaký smer. Nevidím za každú zákrutu. A vždycky z mojej skúsenosti je to tak, že sa tá cesta nejakým spôsobom vyvinie tak, ako som to nečakal. Takže úplne presne detaily neviem, akurát ten smer mám jasný teraz. Bude to komunita ľudí, ktorí na sebe pracujú. Primárne je to opäť pre mužov, pretože tie témy, ktorými som si ja prešiel v živote, tak
už dnes viem, že to rieši každý muž a že je to veľmi potrebné toto riešiť. Takže tak. Je to super, že sa tomu venuješ. Ja som veľmi rád. Bol som aj na prvom kruhu, mužskom kruhu Stred. A v podstate ľudia, ktorí sa začínajú ako keby venovať samým sebou, že ich niečo trápi, že chcú byť proste, chcú sa mať lepšie, tak nevyhnutne sa musia pozrieť na to, čo sa im deje. Musia sa pozrieť na to, že v čom sú dobrí, v čom sú zlí, čomu sa majú venovať. Ako to vlastne spoznať, ako to vylepšiť a tak ďalej. A ten mužský kruh pre mňa je vlastne o tom len prísť a otvorene sa vedieť, porozprávať, respektíve zazdieľať, povedať to, ako to mám, povedzme ja, alebo ako to má niekto iný, vypočuť si. Tam ani nejde tak o to, či mi niekto poradí, nikto mi nedá návod na môj život, skôr z môjho pohľadu ide o to, že mám možnosť to vysloviť a to, ako to ja poviem, sa mi to vlastne zvedomí, viem si niečo uvedomiť, počujem iných mužov a je to veľmi také vzácne, lebo muži väčšinou sa stretnú ako kamaráti na pivo, alebo sa hrať futbal, alebo vybehnúť na kopec, alebo niečo podobné. Takže je to veľmi vzácne a myslím si, že to veľmi potrebné proste si sadnúť do kruhu, odhodiť masky a jednoducho povedať to, čo si myslím, bez toho, aby ma niekto hodnotil, posudzoval, alebo nejako sa snažil sa vtesnať do roli môjho učiteľa, že ja viem všetko, ja ti poviem, ako to máš robiť. Takže ja som veľmi rád aj za túto aktivitu. A dúfam, že teda sa to podarí udržať. Už som bol pri viacerých mužských kruhoch, ktoré vznikali, ale furt to sa nejako sklzne potom, že tí muži predsa nemajú čas a je to také, že je to skôr pre ženy si pokecať. Takže každý máme v sebe, myslím si, nejakú ženskú časť, nejakú mužskú časť a muži toto tiež rovnako potrebujú, i keď to majú trošku inak ako tie ženy. Takže plán je taký, že každý mesiac jedenkrát stretnutie. Je možné sa o tom dočítať, myslím, na Facebooku? Primárne na Facebooku, keď si dáte mužský kruh Stred, je taká fanpage. A do budúcna plánujeme robiť aj mužsko-ženské kruhy, čiže pre mňa je dôležité, aby sa tie dva svety prepájali. Není to len o tom, že my si budeme medzi chlapmi hovoriť, ako veci máme, ale dôležité je tie veci potom zdieľať či už so svojou ženou, alebo aj v tom kruhu, aby sme vedeli aj ten pohľad, ako to majú ženy, pretože väčšinou často potom otvárame oči, uši a všetko možné, že ako to naozaj tie ženy majú. A to je, myslím, potrebné v dnešnej dobe. A keď si sa pýtal, že či raz za mesiac, tak ja tiež urobím takú vec teraz, že dám si verejný záväzok, že raz do mesiaca tie kruhy spravíme. Lebo pre mňa je to tiež dôležité mať takúto komunitu, tak je to taký záväzok pre mňa to udržať. Nie som jediný zakladateľ, my sme štyria, takže aj o to je to silnejšie, že budeme sa navzájom kopať do zadku. Uh-huh. Fajn, teším sa. A takým bude potom mužsko-ženský a úplne najvyššie je mužsko-žensko-detský. To sme my teraz s priateľmi zažili na chate, že sme boli 8 rodín na chate so ženami a s deťmi. A všetko bežalo. Mali sme tam nejakú prácu, ale všetko bežalo úplne skvelé. Čiže čím viacej detí pokope a čím viacej takých dospelých, ktorí sa vedia navzájom podržať, porozprávať, vedomých, by som povedal, nie, pri nejakej len grilovačke alebo vinku a tak ďalej, tým lepšie. A vtedy tie procesy idú a je to veľmi, veľmi fajn. Stano, ja ti ďakujem. Som veľmi vďačný, že si prijal pozvanie do mojej relácie. Pevne verím, že sa ti bude dariť v tvojich projektoch a pevne verím, že tá cesta, ktorú si nastúpil, bude pre teba tá, ktorá ťa bude stále baviť, bude ti prinášať to, čo v živote potrebuješ a budeš úspešný. Ďakujem. Ďakujem, Igor, ďakujem všetkým poslucháčom, že si vypočuli toto vysielanie. Majte sa pekne. Majte sa pekne. Dovidenia, do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.